No chodź, chodź, chodź. No. No čo je? Cirkus ide! Cirkus? Počúvaj, Zuzička, poď! Cirkus, ideme kúknuť! Kúkni! Cirkus, sám to ustavujem! Auto sa im pokazilo! Viete, by bol ako malinovský. Nazdar, švagre. Vítaj, armáda. Vítaj. Tatko, vraveli, že ťa sotva pustia, vraj sa zhoršuje medzinárodná situácia. Á, zlepšuje. Mhm. Gratulujem. Večer to oslávime. Teda tá tvoja Gabika sa aj zblázni. Ťažkala si, že jej málo píšeš. Palušo, ak ti môžem radiť. Alebo viacej píš, alebo niečo rob. Inak si uchmatnú. A doma ako? Na Vianoce sa sťahujeme. A starých beriem so sebou. No, čo ty na to? Slobodník Nádajský, náš expres odchádza. Poď. Nastupovať, prosím, nastupovať. A drobné, ľudkovia, drobné. Dvakrát. Orechovce. Ano. Ahoj, Kamil. Ahoj. Najmladší Nádasky. Ten frajter. Oťukni si ho. Tetka! Nasada! No, veď idem, idem. Ale dajte, čo? Tetka, dajte. A, Palušo, aj ty ideš. Pekne, pekne. Kúkala som, či toho mojho neuvičil. Možná, že už je doma. Náhody sa každý ponáhla. No, však som sa ponáhlala toť. Až som sa spocila, aj, jaj. Tak, Orechovčania, pripútajte sa. Štartujeme. A dze robí? Ha? Dze robí? Môj Ferko, na ty nevieš, na Hornákoch. A čo? No, ako príde. Ak to nie je vojenské tajomstvo, vy ste výsadkár? No. Byť zvedavým je ľudské. Prosím vás, aké je to padať z takej výšky? Ja by som sa poundial. Aj to je ľudské. Tetka! A čo tam máte? Jogurty, Paluško. Bože, jaká galiba. Velice ich všetci brali. Jako dzivy, tak aj ja. Vnúčencom, Ferkovým. Aj lízatka som im kúpila a doniesla. Vyhoďme na námestí. A doma nehovor, že som prišiel. Ale aj pre mňa si nájdi čas. Aha, to je náš Milan. Zase ma volá ku galibu. Ahoj! Kamil ti posiela pusu. Ja. Iný prostriedok na chudnutie neexistuje? Čo? Ty tak tomu rozumieš. Au! Vidíš, ako ten čaj krásne zaberá? Viac ten drasťák nepijem. Ona tak to není zlá, to ne. Občas sme aj drobdeného, beštia. Aj kabelu mi kúpila s kolesáma. Ale vola, kedy už všetci čerty berú. Kto vie, či je to každá nevestička taká. Poď,
čašník. Ja si nemôžem stažovať. Poviem si, Klemo, mne sa dzeci vydarili. Všetky. Ja si už zajtra môžem spokojne lahnúť do zeme. Dopí, ešte si dáme. Ne, ne, mám ešte robotu. Štefka dojde aj s Milanom. Zuzička! Prosím, pán Nádasky. Čo je to? Však ja som nič nescel. Ani ja. Jen ten pán vám posiela. No a kto je to? Nevieš? Ne. Kulmaj z Nubána. No a tvoj Palušo tiež tam chodzi na trvalú. Tuším, budú švagrovci. Rúm. No, nech sa má dobre. Dedo! Dedo, kolotoče už stávajú. Nepovedz. A dze? Tam. No. Strangers in a midnight city, na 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 na. Dobre, že si prišiel, Palušo. Predstav si, tá tvoja Dora vôbec nechcela prísť na zábavu, na môj program. Čo si zaslúži? To je najtvrdší trest. Počula som, Renátka, že dneska aj večer budeš spievať. Mám nové číslo, teta, dojdite sa kúknúť. S takú hlavu škoda sedzeť doma. Dojdite. No, či ja môžem, však mi dojde syn se svoju rodzinu. Tot som aj nakúpila. No? Nech majú všetkého, aby nevesta nepovedala. Tak čo, Gabi, ide to? Ide, ide. Počujem. Zase to netreba preháňať s tým čistením. No? Má to nádej. Ale Kamil povedal, že aj Gabika musí zapracovať. Už pracuje. Vážení občania, vážené občianky, vedenie jednotného rolnického družstva Orechovce Mama, a miestna organizácia záhradkárov a drobných chovateľov vás pozývajú dneska aj večer na obľúbené kultúrno spoločenské pohľadie na tradičnú hodovú zábavu. Vítaj, bibinka moja, vítaj. Prídite, neobchujte. Dobrý deň, babka. Však si tu chcela dzievka. Mládeži do 15 rokov vstup zakázaný. No, hýbaj, prejdi dál. Spoločenský odev vítaný. Palušo. Podujatie začína o 6. Pálušku! O, Lenu, nezadúš! Inka, ty si ale vyrástla! Oh. Zbadali ste manka, čo si Palušo priniesol? Ha? Ahoj, švagrík, poď, niečo ti ukážem, poď. O, Lene! No, ako si ide škola, Boženka? Dobre, viete, detko, že som Bibiana. Ja? Aha. No a čo máš ešte nového? Chudnem. No vidím, však už si len kosta koža. Ondro. Vítaj, Štefi. Ondro. Poďakovala si sa. Kde má ženu? A neboj sa, doprší. Ondrej mladší, nech sa okamžite dostaví k predsedovi. Konec hlásenia. Trochu jej to zúžiš. Skrátiš. Nemusíš kupovať nové. Myslela som, keď máte toľko dlhov, že to iná vynosí. Veru, z jednej požičky do druhej. Stavba nemá konca kraja. Keď vidím murára, chytajú ma mizeréere. A tak ty, Handry, pohádžem do pece. Bože, jak tí dzeci rostú. Na čo ste sa do toho hnali? Toto vám nestačilo? Hovoríš, sestrička, ako by si z hrušky spadla. Na túto barabizňu sme predsa štyria. Ty, ja, Ondro a Palušo. Veď hej, ale na čo sa púšťať do novostavby? Kamil ako štátny šofér dávno mohol mať podnikový byt. Nože ale svoje je svoje. Ale ti zožili najlepšie roky života. Keď sa k nám naši nasťahujú, z najhoršieho sa vylížeme. Teda aspoň dúfam. Veď za tento barák musia niečo dostať. To mi je novina. Doteraz ste ani slovkom, že pôjdu k vám. Dze by sme už my s tatkom odtiaľto chodili. Ale raz vás musí niekto predsa doopatrovať. Prečo okolo toho robíte také ceremónie? Nepoznáš tatka? Veru, v poslednej dobe je tvrdohlavý ako malé decko. Mala by si mu dohovoriť, na teba dá. Babka,
Čo je na tom, že pôjdete bývať do mesta? Veď je to len pár kilometrov a budete tam mať všetko. Ale nebudeme doma. A zas dokvitli hody. Náš najväčší svátek. Na, ako sa u nás vraví, dobehli nás dobrom zdraví. Mám len jeden výšik v rúci. Nech nám všetkým dobre chuci. Výborne. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Milan, prišiel si predsa na hody. Vidíš. A piť sa mi nehodí. Spomínala si, že pôjdeme po obede obzrieť váš dom. Ak mi pravda, že výfuk vydrží. Dom ako dom. On iž neprídeš. Aspoň slzičku, pán inžinier. Nie. Však večer si to vynahradí. U nás v Liptove pijú až po západe slnka. Pravíš v Liptove? A to je v tejto republike? Tak, aspoň jedzte. Zobnite si. No, papaj, Zuzka. Ja nechcem. Kto nebude jesť, nepôjde na kolotoče. Čo je, Zuzička? No? Ja nechcem. Musí, Zuzička. Ináč nevyrosteš. No. Dedo, môžem tu dať Čarinovi? No, idz sa hrať, Zuzička, idz. Zuzička, sveder! Bibinka, nehambi sa, jedz. Ja nemôžem. Jakože? Čo si, zakázali? Mama vám to povie. Musí zhodiť. No, pre keho som piekla? Píme švagre, kým sme triezvi. Lebo keď sa opijeme, moc toho nenapijeme. No. Aby som nezabudla, Paluško, blahoželám k povýšeniu. Mm. A za čo ti to dali? No, za statočnosť. Však už je z teba hotový chlap. Aby sme pomaly svadbu chystali. Do jamy Levovej sa náliť nemusí. No. A či je Gabika zlá partia? Dobre zarába, brata má z domu. Starí sa v nej vidia. Aj pomyslenie by jej urobili. Počujete? A tetka povedali, že aj barák jej dajú prepísať. Chudák zat. Prečo chudák? Za to, že príde k hotovému? Ani tu nám nebude zle, pravda, Paluško? Treba len pohľadať porádnu nevestu. Ešte rok a pôjde za facku. Nehovorí sa ešte, ale ešte. To my, keď si kúpime, to uvidíš. Táto povedali, že ma hneď pustila za volant. Smrkáč, veď ťa zo sedadla nebude vidieť. A ty si už volá, kedy šoferovala? Jasné. A viem aj recitovať. Vie tam tého. Ale toto nevieš. Puberťa. Kde je ten šarkan? Juro, máš domov! Dobrý deň, teta. Dobrý deň. Dobrý. Čo som ti povedala, že na obed doma? Dobrý deň. Dobrý. Babka ma už najedli. Celý, tatko. Furt, aby ukáž, som ich obháňala. Vítaj, Paluško. Ahoj. No, ukáž sa nám, ukáž, no. Krásavica. Krásavica. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Daj mi ju trošku popestovať.
A? No poď. No poď, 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 poď. Vidíš, vidíš? No šlapem, šlapem. A nenadúvam sa. Zastavte sa aj u nás, stále sme doma sami. Ondro bude na družce pomaly aj spávať. Vy prídzite. Vám sa patrí. Súdruh nádasky! Tam. Čie je to auto? Predsedo. To ani cez sviatky nebudeme spolu obedovať. No vylez, vzorný pracovník. Ohluchol si? Čo tam robíš? Brzdy pritahuje. Len môj fest popriťahuj, nech sa nám predsedko na poľovačke neprizavie. Ale že mi doma tečú všetky kohútiky, na to kašleš. Keby si si aspoň dačo privyrobil, tak som kuž, ale ty vlastné deti okrádaš, údržbár. Vidíš, akého máme otca, Veronika? V celom dvore niet ani nohy, iba on tu otročí. Iní hodujú, na bál sa chystajú, a ja? Povedz, prečo si sa ty vôbec ženil? Už nevieš? Donúcila si ma. Čo si mi to chcel? Aby si to vzal pevne do rúk. Vieš, čo bude mať dnes v rukách? Osud rodiny. No nič. Večer sa o tom porozprávame. A? Ahoj. A šťastlivo. A? Naši odtiaľ to nepôjdu. Prosím ťa, ukáž mi takého, ktorý by nechcel ísť do lepšieho. Ostanú tu, cítim to. No a čo tu budú robiť? Pestovať si reumu? Nezvyknú si v meste. Hlavná vec, aby to predali teraz, keď som natrafil na zazobaného kupca. No a keď umrú? Kamil, ako môžeš takto? No, vidím, že sestrička už stihla pomútiť vodu. Nakoniec ich dcéra. Tak prečo by ti nepomohli? Tu pomôže len Ondro. Štartuj. No, a Klára nás vyhodí. Pojdem s váma. To by tak hrálo, aby švager nehal švagra štichu. Idz. Zuzička! A kde ste tak dlho? No ale... Klárika nás držala. A čo? Tot. Obec si posiela. No? Nehnevaj sa, švagrík, že ťa otravujem v tento najvačší svátek. Prosím ťa, však sme rodzina. Aj mne záleží, no, aby si to ze zadku dobre fúčalo. Máš ever? Jasné. Tak ho zdvihni. Vidzi, Zuzička moja, toto všetko staval tvoj dedko. Sám? Čo by sám? Aj ujo Klement mi pomáhal. Ten, čo má tú beštiu nevestu. A jaká dobrá párta sme boli. Jeden murár lepší ako druhý. Ne, ako dneska, každý sa žene za tú matúru a volá, kedy nevedzá ani cehlu porádne chyciť. Dedko, poďme radšej domov. A prečo, Zuzička? Tie cehly smrdia. Ale nie, Zuzička, to kravičky tak vonajú, vieš? Mhm. Dámy, nastupovať! Výfuk, výfuku, ako Boh prikázal. Čo by si si bez nádaských počal, povedz. A vy s náma nepôjdete, Zetko? No daj pokoj, ja to vaše domyšťo poznám ako svoje boty. Ale poďte, Zetko, poďte, však tam budete bývať. No akurát. Keď nepôjdete, Števka sa urazí. Došli okukávať alebo náhody. Mám ja aj Bohu milejšiu robotu. Do šenku ho to tahá, capa starého. No vidíš, dobre, že si pripomenula. Zuzička, idz sa hrať.
si kamoška. Ale tvoje šaty aj tak nosiť nebudem. Aj mne nechajte! Tak daj. Čo? Trúba, cigarety. Poď, poď, poď. Veľa času nemáme. Teda Juro už fajčí. No, detko vyberie. Smrkáč. Bibi! Bibi, nezjedzte mi všetko! Myslíš, že ma na tú zábavu pustia? Mám ešte len 13. Moja mama povedala, že na svoj jak si už riadne hebedo a vraj nosíš ho aj pod prsenku. No a čo? A netlačí ťa to? Zvykneš si. Once upon a time, there was a little girl who was loved by everybody who knew her, but most of all by her grandmother, who once gave her a little red velvet cloak with a hood. To je po ako? Po anglicky predsa. Oco ma naučil? A o čom je to? O červenej čiapočke. To ja poznám. A po slovensky to nevieš? Ale ja som s tým vyhrala po anglicky. A ja chcem fajčiť. Ty si ešte krpec. Pre mňa je to zdravé, vieš? O cigariet sa chudne. A iná môže, to sa povie, aby si vedela. Dobre, ale len raz. Počuješ? To je pálená tehla. Statočná, poctivá práca. Nie ako dnes. Samý popolček a siporex. A keď budeš chcieť ústredné kúrenie, v pivnici je na kotol miesta dosť. To má aj pivnicu? A akú? Môžeš si tam zriadiť vinárničku, to sa dnes nosí. A teraz, teraz ti niečo ukážem, poď. Fúr to zamykajú, aby sem decká nebehali. Oci! Kde je kľúč od parádnej izby? Ujo by chcel vidieť babký nábytok. No, chod sa hrať, chod, chod, chod. Prosím. Preboha, nie, to nie. Čo? Babka by to hneď zaňuchali, vyháňajú detka fajčiť na dvor. Prepáč. Poviem ti, Tonko, neobanuješ. Dobre si to všetko prezri. No? Je to na chalupu ako stvorené. Skutočne. Priam idyla. Beriem. Renátka sa veľmi poteší. No. A teraz to najhlavnejšie. Koľko? Túto chalupu ti bude každý závidieť. Oh. No čo je? Nevidíš, že mám návštevu? Ale Inka je zle. Čože? Na, pí, uľaví sa ti. Inka, Inka moja. Čo sa ti stalo? No, počuješ? Čo si pojedla? Slivky? A zapíjala si ich vodou, však. Fajčila. Čože? Ona iba skúšala. Kofa jedna rozkysnutá. Počkaj, veď ja sa s tvojou mamou porozprávam. Zostan tu na vzduchu, to ti pomôže. Čo si to vyzradila? Lebo som sa bála, že Inka umrie. Hlupaňa, a mňa teraz nepustia na zábavu. Oci. Čo ešte? Že to nepovieš. O tom sa my dvaja baviť nebudeme. Ale Bibinu nepustia na zábavu. Na to mala skôr myslieť. Oci. Tak dosť. Keď to nepovieš, tak ja nepoviem, že si bol v parádnej izbe. Teda... Kuchyňu ti závidím. No, tu môžeš aj brava upiecť. My v tom našom kavrlíku ledva kura usmažíme. Aj to nám občas prihorí. Myslíš, že mne tá mamina kuchyňa so šporheltom vyhovuje? Nech sa páči, babka.
každé ráno rozkúriť. Vieš, aké sú to nervy, keď musím byť o 6:00 v škôlke. Preto som kúpila elektrický varič. My už inačí nebudeme. Aby vám u nás bolo lepšie. Na zdravie. Na zdravie. No, a tam bude vaša spálňa, babka. No, čo poviete? Hm? No, a tu pod oblokmi chystáme čosi, čo neuhádnete. No, poďte. Poď. No? No. Slepačia farma. Mm-mm. Nie. Garáž pre autobus. Ah. Bazén. Á, krytý? Nie. Iba taký malý, na leto. Na, však je tu pekné. Á, hop! Počkaj. No čo je, ha? Čo je? Nič, čo by bolo? Tak mazať. My sme tu boli prví. Aha. A behom na kolotoče. Pridaj. Soploši. Gabi, hej, Gabi, počkaj. Gabi! Gabi, počkaj, Gabi! Vidíš, aká si? Ja sa na teba teším, že spolu oslavíme moje povýšenie a ty... Je to ponižujúce, vieš? Keď chceš, poďme k nám. Tam budeme sami. Vidíš, toto všetko musíme skinožiť, Paluško. Slivovička, ako Boh prikázal. A len smelo. Tak čo, mamka, pustíme ho do rodziny. A ty si čí? Nádaských. Teho murára? Porádny človek, nikedy som ho nevidela opitého. No však si zajec, Paluško, nehambi sa, ako doma. Ticho, deti! Človek si tu vlastného slova neočuje. Silvo, nebuď zbesný! Zeber si, Paluško. Ale radšej si vypí, Paluško. A svadba bude, jak sa patrí. Gabika je dobré dievča. Môžeš sa opýtať, ktorého chceš? Ale táto... No, že už ideš. Už ho máš teple. S nevestu som sa zas povazil. Že sa nevyzúvam. No a čo ja stúpam po lajnách? A keby aj, lej svoje zasviním. A to som jej nemal povedať, že svoje. Ale ináč, není u nich zlé, to ne. Len keby tej ropuchy nebolo. Dneska nenavyberáš, Klemo. Tebe nevesta, mne vlastná dcéra začína ohryzať duši. Predstav si, z moju chalupu vola, čo špekuluje. Pre chlapov. Keby sa náhodou nacengali. Ten môj asi nie je normálny. Predstav si, on chce ešte syna. Všetci sú rovnakí. Som rada, že mi dievky trošku vyrástli a... teraz sa mám znova babrať s plienkami. Aha, počkaj. Toto má rád Paluško. Rybiky. Minule sme sa preto aj pochytili. Povedal, že keď nechcem, urobí si syna inde. No, uznaj, je to normálne. Keď mi zistili cukrovku, tak nám už ďalšie deti neodporúčali. Aj Milan chce syna. A ako? Prepač, Tevka, nechcela som nie sa... Nie to nič. Aj tak by bol do všetkého ľavý. Po Milanovi. Všetci došli. Ešte dobre, že som toľko husí chovala, aj domov im zabalím, nech vedzá, že majú rodičov. Aj môj Ferko! Ináč sa nemajú zle, nikedy. Čuleky no, dojde. Ukáž.
Navlečem si. Domohol vedzeť, že tá cigana je porádna. Však sa už na noho nehnevám. Másnu už vedzeť si. A vidíš, ešte som ich nevidzela. Moje vnúčence. No, keby si ho nebola vyhnala, mohli si byť tu ako tí naše. Babka! No? Ďaleko ty... Kde je detko? Na dzebi bol, v šenku. Velice sú šikovné. A tá naša Bibinka, ako tá vie pekne vyprávať tí básničky. Už je z nej skoro dievka na vydaj. A čo by bola na vydaj? On sa snu oženil hned, jak odešel z domu. No, somár. Však mohli bývať, tu dom je prázdny. Na čo mu nenapíšeš? On určite dojde. Však keď bol malý najvác na svete, ľúbil kolotoče. Paluško. Už si vyhľadol, pravda? Dobrý deň, tetka. Už došol? Jako by svojho videla. No povedz, čo tu budú sami? Paluško odtiaľ to vyletí a potom im ten dom spadne na hlavu. Ja, videl som tvoj dom. Bohovský. Ty, je to veľká vec stavať domy, fakt. Som rád, že to hovoríš práve ty. No, bol by som radšej, keby si to zajtra povedal dedovi. A svojej žene. Ja som sa so svojou ženou dlho hľadal. A vieš, kde sme sa našli? Pod touto slivkou. Na tejto lavici sme sa prvý raz, onvo, našli. A odvtedy, človeče, Števka vždy ožije, keď sa sem chystáme. Je na mäko, ako vravia u nás v Liptove. Na mäko? Mäko! Keby tu musela žiť bez ústredného kúrenia, čo len mesiac, rýchlo by stvrdla. Moja duša... Ktoré si mám vziať poreď? A ja zase len v starých handrách. Do keľu aj s takým životom. Človek, aby stále len rátal a šetril. Nakoniec aj tak všetko zhltne do misko. Vlastné decká si ukracujem. Nelamentuj. Pôjdeš predsa do svojho. Predstav si, že raz sa do toho domu budú vracať tvoje céry. A budú si pamätať, ako vrzga brána, rozumieš? Bude to ich domov. Vieš, ako by som si rada niečo kúpila. Len tak. Pre radosť. Skúsi ich. Pôjdem do roboty, aby si vedel. A na čo? Nemáš jej doma dosť? A či málo zarábam? Čo ti dal predseda za opravu auta? Mne? Jaká si ty múdra. Už si videla, aby predseda placil. Mne u mesiara nedajú nič zadarmo. Ani kosti. Že si to zebral. Ale pravdu. Že si musela hovoriť len pravdu. S Zetkou ho aj blíka, keď už nemáme penáze. Ty, vác to nerob. A zápalky nemáš? Jurko, von. Počúvaj, údržbár. Teba z otcovského vydedili. Už 11 rokov sme spolu. A v čom ťa podporili? V ničom. Všetko ide pre ruženu. Števka sa tiež nedá ošmeknúť. Počkaj! Palušovi zostane barák. A tebe čo zvýši? Nebude ťa vládať vyplatiť. A chceš si predsa kúpiť auto? Vydrž. Ten barák sa predá. Možno už dneska je večer. Nepôjdem k nej, čo ma po nej. Čo? Čo? No, kúpil si mi ich. Godom. Madam, prosím. Koho? Babka, deti nech idú po filme spať, ne aby buntošili. Tak pohni!
Však aj tí moji zajtra dojdu. Poďte s nami, teta! Voláš ju len preto, že ťa nepočuje, čo? Je mi jej trochu ľúto. A dobre sa bavte. A dze je Zuzka? Celé po obede som mu nevidzela. Tuším, za dedom lecela. No, už ma spomína. Do. No, do. Mladá, ne? Už lecím. Len toľko nefrfoc. Však nebehám za frajerkáma. Ideš, nejdeš? Ja nikomu nechýbam. Dobrý večer, vážení priatelia. Hudobná skupina okresného závodu valivých ložísk prišla do Orechoviec, aby vám spríjemnila dnešný hodový večer. Dovolte mi preto, aby som vás čo najsrdečnejšie pozdravil. Do tanca vám hrá hudobná skupina Ložisko, spieva vaša rodáčka Renáta Krajáčová. Pozri, ako sa vrtí. Dobre, že neprišla v plavka. Dáme si do nosa. No! Aha, tak poď. Zdravím Antona Jelínka. Imero, čo ty tu? Už dnes si v meste? Mám tu faru. Už mesiac. Tak sa zoznamujem s ovečkami. Dlani tu vraj krv tiekla, vyplúvalo sa pár zubov, tak... A čo ty? Ja tu mám Maru. Nepolep videlný. Dobre sa bav tomu. Ďakujem. No čo je? Však sliepky sú ešte hore. Vole, aký som utahaný. Klemota utahal. Nezabrdaj. Som, deti! Oje! A kopa nemám! Prku! A aby si vedel, budú to tam mať pekné. Aj s bazénom. No, a ty v ňom budeš plávať prsa. Na zajeci hneď budeš mať lepšiu vôľu. A vypiť nišť? Fuj, ale si so mnou zatočila, a? Dobre ti to ide. Šikulka. Ešte jedno kolo a kilo je dolu. Hneď prídem. No. Palušo, počkaj. A pohľadaj Kamila. Na ceste. Deti nás nechceli pustiť. Kvota číslo 3. S Palušom si hovorila? Nebolo kedy. Ale nemám o neho strach. Toká. Štefka, zdá sa, dostala rozum. A Ondrej, tomu je to vlastne fuk. A nakoniec, každý potrebuje peniaze. A ešte maličkosť. Kurizuj ženám. To vždy zaberie. Chceš niečo? Nie. A jedny párky? Naozaj nechcem. Ber. Ahoj. Ahoj. Prečo si zmizol? Som tu a čakám. Ale otec prišiel. To preto, aby sme mohli byť sami. No, nechaj to na mňa. Stôl číslo 9. Fajn. Ahoj. Kto je to? Páči sa ti? No, už som dotancovala. Poď, Gabika, poď. Nevieme. Čo, chlapi, bereme ju. Nech žijú hody! Ale starý, no, sedmi si. Ale... No tak. Čak, no. Ne.
veci dokola, poďme. Poďme. Smiem prosiť? Nevravil som, že ti uchmatnú. Pojdeš. Dovolíš? Odpál. Smiem prosiť? Nerozumieš po našem. Haluša nám bijú! Haluša nám bijú! Vidíte? Kvôli mojej dcére sa bijú! Rovno do frňáka. To si celý ty. To není len taká vojaká dzievka. Hozíte sa. Vojaká bika. Hozíte sa. Ja to ne. Čuješ, že aj ty po papuli. Čo je? Poďme, poďme. Pusťte ma. Prečo jeho beriete? Veď oni začali prví. Milá slečna, váš fešák ako príslušník armády mal tejto roztržke zabrániť a nie hrať sa na pomstiteľa. A súdruh Slobodník to dobre vie. A vie aj, čo ho čaká. Prosím ťa, Imra, dovolíš na slovíčko. Vieš, je to môj budúci švagr. Prosím ťa, môj mne. Ďakujem ti. Ahoj. Výsadkár, ste voľný. Poď! Ďakujem! Potomky národy, najkrajší starý môj dar rozkvitnú. Na zdravie. Na zdravie. Najlepšia zábava, jakú som kedy videl. Vážený, na nášho záchrancu. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Milan, na zdravie. Ale ste ich usadili. Na nich treba len vedieť. Určite máte zaujímavé povolanie. Obyčajné, milostivá, nestojí za reč. No, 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 len žiadna skromnosť, Tonko. Kto zachraňuje moju rodinu, je u mňa hrdina. No, so všetkou skromnosťou robím hospodárskeho referenta v zberných súrovinách. To je ako... Skupujete papíre, obežníky a tak. Určite toho máte už celé hory, pravda? A šrot? Čo myslíš? Kde som kupoval železo na barák? U neho. A so zľavou. A ešte mi povedzte, pán Jelinek. Dá sa na tom aj zarobiť? No myslel som, čo vy zarobíte. Víno, na tebe je rád. Prepáčte. Teda handry. Košky. Ešte donedávna chodili chlapi po dedinách, pískali na kostenej píšťalke a kričali: Handry, košky, aj períčko na telíčko. Ale vy už neviete pískať, pravda, pán Jelínek? Prajete si, pán Jelínek? Prosím. Vaša dcérka? Rozkošná. Koľko máš rokov? 13. Mládeži do 15 rokov je vstup zakázaný. To... Náhodou si ju všimne bezpečnosť a bude musieť zachraňovať vašu rodinu druhýkrát. No, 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 pardon. Rovno po frňáku. A nasledujúca skladba bude patriť našim milým hosťom pri stole číslo 3. Ale to je pre nás. Smiem prosiť? Samozrejme. Počkaj. Poď čo, Grinka. Poď.
vám veľmi pristane. Sama, sama? Nie, manžel mi. Má výborný vkus. Ako sa ti páči? Čo chceš odo mňa počuť? Solidný, čo? Náhodou, Ondro má zlaté ruky. Za to, že ti opravil výfuk, čo? Milánko, to je len mačacie zlato. Handry, košky, to je zlatá baňa. Babka ešte nespí? Á. Má frajera. Počkaj. Výborné! Čo si to urobila? Taká veľká koza a stále sa napcháva. To chceš byť ako prasa? Keď som sa nudila... Budeš ju potrebovať. Bibi, čo je? Ja už idem. Počkaj, odprevadím ťa. Tam ušla. Však ešte som nedopil... Ale táto, pod, ideme domov. Však idem, pod. Pod, tatenko. Rúžena? No. Ale tam boli Mišovi, tatenko, pod, pekne domov, pod. Palušo! Palušo, čo je s tebou? Kam ich ženie? Domov s iným prišiel. Náhody? Na dobro. S troma deťmi a bez ženy. To je zle. Veľmi zle. Idem si pofajčiť. Môžeš aj tu. Však sú hody, ne? Bibinka. No poď vnúter, moja, poď, lebo nastydneš. Babka, však ja nie som taká tučná. Ty moje trdlo makové. No poď vnúter, poď, moja, poď. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Aj tebe. Jeho netier? Čo by frajla, rozvádza sa kvôli nej? Ja by som sa vám mala vlastne poďakovať. My, teda, trochu sme sa s Tonkom obávali, či to vyjde a... Viete, ja musím to povedať. Chcela by som, aby... No, hocikedy môžete prísť, ten dom zostane vždy tak trochu váš. Tak, aspoň to viete. Tonko chce ten dom kúpiť. Za slušnú cenu. Prepáčte, Renátka to trochu prehnala, ale môžeme sa o tom v pokoji porozprávať. Myslela som, že je to tutovka. Kamil predsa povedal, že dom je na predaj a my máme oň vážny záujem. Tak čo mi je teda chyba? No my sme mysleli takto. Keď sa k nám naši presťahujú, dom sa predá tak či tak. No už teraz sa naskytla výborná príležitosť, tak... Výhodné to bude pre všetkých. Treba len spracovať deda. Takže, Zetko o tom nevedza? Ale potom to není... Počkaj! Prečo im to nepoviete? Veď preto sme tu, aby sme sa poradili. A dohodli. Bez nich. No a čo? Vezmu si ten barák a zda do hrobu. Klara.
No ale veď to je, ako by sme ich zaživa pochovávali. Štefka, ako môžeš takto? Vážený, až sa dohodnete, zahvizdajte. A spievať po trnavsky. Kamil, nechaj všetko počkaj. Tak. Vykašli sa na to. Počkaj. Štefka pozabudla, že starých berieme k sebe. Takže nikto z vás sa nebude musieť o nič starať. A každý dostane peniaze. Stačí, keď dedovi dáte najavo, že je múdre barák predať. Teraz, hneď. Že taký kúpec sa už len tak ľahko nenachometne. Prepáč, Tonko. A čo s Palušom? Aj toho si vezmete k sebe? Skupina Ložisko pokračuje v ľudovom tóne. Bole raz, bole raz, zelený bole raz. Táto fuchtla sa má prisúšať v našom dome. Bole raz, zelený bole raz. Ondro, pamätáš sa, ako sme chodili spolu husi pásť? Ty si tlačil kočár s Palušom a ja v jednej ruke ruženu a v druhej krhlu s vodou. Tá krhla sa mi stále obíjala o kotníky. Nechoču. Čo nič nehovoríš? Však spievam, neočuješ. Tak si tancuj sa. Ale Štefi, vieš, koľko fuchtel je na svete? Prečo práve táto? Aj, doma si ten vozí. Takže ty pôjdeš proti tatkovi? Ne, jakže. Rodič je rodič. Ako si to povedať? Ne, že by sme hladovali, to ne. Ale furt nám voláko nedochádza. Ty nepotrebuješ prachy? Aj v pekle bývajú raz hody! Máte pravdu. Aj peklo je pre ľudí. Prepáčte. Dovolíte? Prosím, pán Jelinek. Smiem? Len ju vyzvrtajte. Ďakujem. No poď. Prečo to robíte? Budem banálny. Chcem svoj život začať od začiatku. Koľký raz už? Trváte na odpovedi? Myslíte si, že Renátka s vami vydrží? Rok, dva určite a to mi stačí. Vy máte ale odvahu. Viete, v čom je najväčšia odvaha? Rozviesť sa. Vy ste nikdy nemali nutkanie? Pokrytecké manželstvá nevedú k ničomu. Prečo ste si vybrali práve náš dom? Možno je to smiešné, ale ten dom má dušu. Myslím, že tam budeme šťastní. Šťastie je nepredajné. S vašou pomocou, áno. Pozrite sa, pán. Ja som prišla na hody. Zabaviť sa, nie handrkovať sa o dom. No prepáčte. Žena, žena moja, čo je? Pýtaj sa, koľko dá. Dobre, dobre, dobre. Tak, no, na rovinku. Koľko dáva? No. To bude závisieť od vás. A výkričná cena? Milan, počkaj, počkaj. Podľa mňa by sa nemalo ísť po 200. Páni, pre každého 50 tisíc. Počkaj, počkaj, počkaj. Naši si tiež musia niečo nechať, nejakú rezervu. A navyše sa o nich starám. Alebo oni o teba. Ty sa netrápiš, kto ti opatrí deti. Čo dáš do hrnca? Starí majú penzičku. Dvor plný, sliepok, husy. Ešte prasiatko ti vychovajú. Prestaňte. Hnusíte sa mi. Cudzích peňazí sa vám zachcelo. Ha. To sa ozvala tá pravá. Prídeš si vypočuť, ako vrzga bránička. Nadchýňaš sa domovom. Potom si napakuješ plné auto a zdúchneš. Ružika, ty sa mi hnusíš, ty svetuškárka jedna. Na, tu máš svoje handry. Ružena, Ružena, ty sa zblázila, Ružena. Ružena! Ruženka. To sú nádherné hody. U nás sa to musí ísť vraví hostina. Domov. Veď ja sa tu cítim ako doma. Tak nejdeš. Hej, horou, horou, poď Janík domov. Rozbíjaš rodinu, švagrinka. O teba som to najmenej čakal.
Hej, hej, ani rundu si nezaplatila! Ružena, kam ideš? Ružena. No tak. Ružena. No vidíš. Čo ťa potom? No kam ideš? Čo ide? Je? Vráť sa. Ružena. Naša runda. Takáto hamba. Nemysli už na to. Rok si budú o mňa huby obtierať. O kom sa hovorí, pani Ruženka? Toho nič nezmorí, vravie vám môj Tonko. A vy mu tak dôverujete? Viete, moja dráha, ešte nikomu na mne tak nezáležalo, ako jemu. Spraví všetko, čo mi vidí na oči. A pomôže aj kapela. A čo majú košky spoločné s umením? A s domom? Čo urobíte? Tonko bude robiť chalupára. Tak čo? Dáš 200? Že váhaš, na víkendy to bude celkom fajn. Palúšo, kde ma čerty nosili? Palúšo! Ako vidím, vodka sa nevydarila, čo? Kedy bude svadba? Povedz. Čo s tým všetci máte? Ale povedz. Pošla ma písomné oznámenie, dobrú noc. Palúšo. Dobrú noc. Dobrú noc. Dobrú noc, prajem. Dobrú noc. Na obed to presekneme. Príď. Dobrú noc. No vidíš, aj je to. A nech ti je sám Pán Boh na pomoc. Dobrú noc. Aspoň vieš, koľko si ja vytrpím, keď sa ožerem. Není to madlíza, čo? Očúvaj. Keď už budú tí korune navyše, mohli by sme tú MBčku kúpiť. Aby si pod ňou furt ležal. Nábytok potre... Budem... Nábytok. Klárika, dáš si? Ale musí byť farebná. Šedú nescen za ten svet. Na ceste Juneny vidieť. A nede voláka galiba. Babi nikdy nevedzá, kedy prestať. Vždy musí do toho nejaký diabol zasiahnuť. Šofer, foceš? O kom to? O Gabikinom bratovi. Vy ste tam bol riadny harmatanec, keď Palušo bol taký napaprčený. Možno je tak lepšie, že sa aj Mišo vrátil. Aj Štefka hovorí, že... Štefka. Ondro je s nami a ona... Raz ju odtiaľ to vyhodím. Rúžena. Ale... Daj... Rúži. Pokoj. Ale Rúži, však som moc nepil. Akurát teraz mám náladu po tom všetkom. Máš ty rozum? Čo toľko buchoceš? Nechaj, nech si deci ešte pospá. A hýbaj frištukovať. Čo si? Záchod zrúcila? No... No tak, Ferbo, dojde, čo sa trepeš. Nahody, vieš, aj zetma. Musíme ich privítať, však vieš, dávno neboli. Neboj sa ty, čo sa bojíš? Aj mňa to čaká. Len tak si zdúchneš a človek, aby sa o teba strachoval. Veď si schudla už 2 kilá a teraz si to pokazíš párkami.
Musíš sa zdisciplinovať, moja milá. Alebo striedmosť, alebo čajček. Tu. S citom, dievča, s citom. Prečo ti to nerobí otec? Ten by ma dnes dokatoval. Mami, ty sa za mňa hanbíš. Blázonko. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak sme tu všetci. No, ja... A čo ste nachystali, babka? Milan! Milan! Vstávaj! Čo je? Obed! No, aj kvárika mala tak... Hody! Hody! Boskávam! Dobrý deň! Boskávam! Teta, máte k nám prísť na obed? Babka ma posielajú! No ako ja môžem, dušička, však dojdu tí moji. Snívalo sa mi o nich, na takej červenej mašine dofrčali a dzeci vybehli prvé. Dva chlapci porád utekali ke mne, že ma vybočkávajú. Zoberte si. Ďakujem. Aj ty, Bibin. Teta, poďte aspoň na chvíľu. Ale ako môžem, čo keď akurát dojdu? Babka povedali, že k vám nikto nepríde, lebo ste ich vyhnali. Čo si vymýšľaš? Určite prídu. Dovolíte, milostivá pani. Malá pozornosť. Premná. Ale toto... No len sa kukni. Dobrý deň. Nepoznáme sa, mi odvolakal. Vítaj. Pán Adaský. Svet je malý. Volám sa Jelínek. Tuto Kamil je môj priateľ. No tak, vítajte u nás. No, prosím. Tu? Dobrý deň. Dobrý deň. A kde je Palušo? Pri frajerke. Ďakujem, Kamil, ja nepijem. Ale večera... Á, Palušo. Nazdar. A sám? Kde máš snúbenicu? Zvedavý, jak stará baba. Čo do tej žemby furt duríte? Nikedy mu lepšie nebude. Pravda, Paluško? Pán Jelínek, tvoj záchranca. Len sa kukni, jaký prezent mi donesol. Sadni si. No. No. Aby sme sa tu na rok všetci zešli, tak ako tu sedíme. Akože, tato, však na Vianoce sa sťahujeme. Dedo, kedy pôjdeme na kolotoče? Dedo! No poď, moja. Pardon. Ďakujem, milostivá, ale to by bol útok na môj žlčník. Zabite ma. Ale inak je to výborné. No, ak dostanete chuť. Počkaj. Tu máš. Jaký mi je len vyhľadovaný. Boh ví, čo im tam na tej vojne vára. No len si zajedz, Paluško. Jedz, zakáď si doma. Tak, čo táto? Nerozmyslíte si to? Však vám u nás nebude zle. Teplá voda, kúrenie, záhrada. Jaký si ty múdry. A z chalupu čo? Najlepšie predať. A kto si kúpi starú barabiznu?
My tu len pekne s babkou dožijeme a potom nech to tu čerty berú. Prídem z vojny, opravíme, čo sa dá a bude. Aj bez oprav to predáte, jedna radosť. Reči. Vy by ste to kúpili? Tuto s Kamilom sme Dievča už... moje. Vítaj, Magduša. Tak je tam potupno. Bibinka, posedzec chvíľu. Môžem. No, vítaj, Magduša. Hýbaj ke mne. A, Palušo. Dobrý deň. No, zeber Dobrý si, Dobrý deň. Vítajte. Nedošol. Pán Nadasky, ja by som veru kúpil, keby bola na predaj. Ale tu nič na predaj není. Ale veď túto Kamil... Počul som, že to naozaj chcete... Tato? Tato... Však raz to budete musieť pustiť. To není z tvojej hlavy, chlapče. Veď pomôžete len svojim deťom. Pán Adasky, ja nie som podvodník. Mám o tento dom vážny záujem. Je to seriózny kúpec, tatko. Budete spokojný. Tato, a čo vnúčence? Nebude vám za Zuzku smutno? Neplač, Magduša. Však sú hody. Na hodoch sa nenarieká. Keď u vás je vždycky tak veselo. Tak, čo mi odpoviete? Bibinka, nepovieš nám volajakú básničku? No, tú, čo si dali za nú diplom. Mám. No, pod. Pod, Bibinka, pod. No, začni. No. Aby ste prehltli a zabudli. Čím skôr, tým lepšie. Ján Kostra, každý deň stretnú človeka. Každý deň stretnú človeka, to stačí. A nech sa všetko mení, nech čas uteká. Nech zosýpa sa staré a nech sa taví v novom vare. Ale každý deň stretnú človeka, to stačí. Ale otec, nebuďte ako malý. Tak už dosť. Prestaňte s tým. Poď ešte raz. Ján Kostra, každý deň stretnú človeka. Každý deň stretnú človeka, to stačí. A nech sa všetko mení. Nech čas uteká. Skúšte, nech zosýpa sa staré a nech sa taví v novom vare. Ale každý deň stretnú človeka, to stačí. Prosím, tu sú peniaze. Rovných 200. Dajte to ze stola dole. Pán Jelínek, choďte už, prosím vás. Pošlite ho niekto preč! No,
Stát. Rum. Plný. Ešte vám volá, čo dlhujem. Do dna. Na čo si sluboval? Vypadnite! Pozor, vysadkár! Ja nie som podvodník! To vás príde draho! Z jednej bitky som vás vysekal, ale tentoraz vás nezachráni ani svetená voda! A všetci o tom vedeli. Prašivých pene sa im zascelo. Vyhnať vás je málo. No počkaj, počkaj, Klárika. Takto sa predsa nerozhýteme, he? No. Až po západe slnka. Samé dristy, jaloviny. Všetko je bohovské, kým máš z toho úžitok. No keď príde na... Čo na mňa tak zazeráte? Čo som vám ukradol? Ja sa môžem na ten váš pondiatý dom vykašľať. Tak preto som sa mal ženiť. Priženiť. No, tak vidíš tých svojich nádaských. Ale peniaze ste chceli všetci. Do jedného. Aj ty, švagrík. Len či by sme ich boli dostali. Určite si chcel všetko, keď našich tak táš k sebe. Keby som bola chlapom, tak ti jednu... Vidíš? Povedz pravdu, rozbijú ti hlavu. Domov. Ale, Klárika... Ty si sa tiež vyfarbila. Ale keď ti prne výfuk, len príď, neobíď nás. Opravíme, pomôžeme. Veď sme údržbári, nie? Prosím vás. Prosím vás, poďte na vzduch. Môžeš byť ráda, že nedošol. Zas by si synáčik narobil galibu. Čo ti je bez neho zlé? Kúkni na mojich. Zbehli sa, aby mi zebrali strechu nad hlavu. Všetko by som im dala. Všetko. Nech sa majú dobre. Len keby došli. Len keby došli. To sme doba čúvali. A mňa sa neopýtaš? Vždycky to boli dobré dzeci. Prečo im nechceš pomôcť? Však vidíš, že to potrebujú viac ako my. A dopadne mi ako klemuš. Figu borovú. Jeden už musí byť ako kamen, keď nechce pomôcť vlastnému dzecku. Koruny do šenku nosiť, na to ta je. Ale aby si volačo... Nedostali dosť? A vidíš, furt im volačo chýba. Človeka by z krvi vycicali, keby sa dal. Zaká tu žijem, ja nič nedostanú. Lakomcov podporovať nebudem. A komu sa nepáči, môže ísť kade ľahšie. Bráničku budeme musieť namastiť, Zuzička.
nikto toho to neprosí. Oh, čo mám robiť, keď tu máte taký bordel? Ja tu mám porádek, vači ako tvoje spály a vyzím ti až do žalúdka. Chceš ma vyštvať z môjho? Prečo tak kričia? Dobre, pojdem do starobínca. Tam sa aspoň o človeka postarajú. A bez kriku. Takých, čo za sebu ani vanu neumijú, tam neverú. Posorka. Hej. Dedo, hovoril no. Si, že pôjdeme na reťazák. Aha, na, id sa povoziť. Ja dojdem, len si dám pivečku. Ty si neprišla. Prosím. Na reťazový. Koľko? Za všetko. Ale to máš 25 lístkov. Ha, nevadí. Ako keby boli zdivých vajec. Všetko sú robiť ináč a všetko sú mať naraz. Hrrr. Ešte aj tí mená, aké dávajú deckám, že Bibiana, že Ingrid. Keby nebolo susičky, tak poviem, že to ani není moja krv. Zo začiatku ste sa všetci tvárili akože hej, a keď prišlo na lámanie chleba, pustili ste do gati. Rúženka. Prečo ste dedovi nič nepovedali? A čo? Že je starý a má sa pratať? Hm? Z domu, ktorý si vlastnými rukami postavil. Rúženka, jednoducho nechcem, aby išli s tebou. Kam by som potom chodila domov? Teda to je problém. Tak budeš chodiť k nám. Ale to už nie je domov. Neskôr to pôjde, uvidíš. Keď už nebudú vládať, alebo sa jeden z nich pominie. Potom ten dom určite predajú. Ale nám to už bude trh platné. Mami. No choďte. Len máš tvé, že ste ma z toho vynechali ako nejakého idiota. No vidíš, zbadáš sukňu a hneď si celý hin. Môže byť s tebou rozumná reč? Máš predsa Gabiku. Ozaj, kde si ju zašantročil? Brata vystrája. Do Čech? Hm. A kedy bude svadba? Najprv si treba užiť. No, len aby si na to užívanie nedoplatil, kamarát. Potom budeš mať denne na tanieri veci. Chlap, tak rob. Obstaraj, zožeň. Si chlap, čo je to pre teba taký dom? A nakoniec zistíš, že si aj tak hovno chlap. Taký, čo si ani syna nemôže urobiť, kedy chce. Maj sa, idem za vnúčku. Škoda, že ja nemám vnúčence. Sníma je na svete veselšie. Ale keď chceš vedieť, není mi usi na zle. No. Čo by som robil v tom dome dôchodcov? Však je tam samý cudzí človek. Doma sme aspoň svoji. Aj keď sa z nevestu furt len vazíme. Tak čo, stačilo? Zem, aby ma naši videli. Nejdeš dolu? Mm-mm. A koľko ešte? Tak ja už na vás lížim. A ja chcem ísť s vami. Už som myslela, že ste na kolotoču. Preboha, kde je Zuzka? Ja chcem ísť domu. Ja chcem ísť domu. Ja chcem ísť domu. Volado spadol! Zuzka! Zuzička! Moja! Do nemocnice. Povedal som do nemocnice. Teda nešťastiu málo.
Však nám Zuzka neumrie. No dušička, čo to hovoríš? Pod, pod mi radšej pomôcť baliť pod. Všetko dám. Všetko dám, len nech sa jej nič nestane. Čo tam po chalupe, nech si snú robá, čo sú. Chodaru aj podpála. Prisahám, že som to nescel. Hodím to do auta. A to je čo? Pamiatka na toho ročné hody. Ale mami, no. Milan, zapráhaj. Ideme do mesta. Čo keď nás Ružena bude potrebovať? Vidíš? Idem s vami. A ja, ale chvíľu ma počkajte. Jo. Aha, čajíček? Sadaj, ideme za Ruženou. Hm. Tato? Ideš po Zuzku? Ne. Ešte sa nevrátili? Nie. Dobrý deň, ja som Gabika. Viem, Števka. Brata som viezla na stanicu. Niekto! Rýchlo! Čo je? Ona, ona tam visí! Čo? No, neplač, neplač. Preboha. Magduša. Bibina, prosím ťa, vypadni odtiaľto. Počuješ? Choď preč. Svina. Vidíš, čo sa mohlo stať? Vidíš, čo sa mohlo stať? Zlomený! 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 Odnesol si to palec. Ako držala tie lístky, inak nič. Niečo sa stalo? Magduša. Čo bude s jej domom?